Dámy a páni, bratia a sestry, teraz prichádza ten čas, kedy sa zapínajú stopky, pretože... Ideme si 3, to odstopovať. 2, 1, čú. Start. A budeme stopovať, koľko nám bude trvať, kým prejdeme z Hurgady do Spišskej Novej Vsi a do Trenčína. Podotýkam, že cesta bude trošku taká akože zaujímavého typu, zážitkového. Nakoľko ideme do... Kahiry. Z Káhyry do... Aten. Z Aten do... Budapešti. Z Budapešti. Bratislavy. Z Bratislavy. Trenčín. A Spišská Nová Ves. Takže... Aj. Máme čo robiť. Poďte s nami. Všetci na večerné disco, alebo vás zábave, alebo večeri. A my ideme preč. Ahoj, Hurkáno! White Beach, Alba Kruky, či jak sa to volalo? Alba Kruky? Niečo po pol hodinky našej cesty sme na letisku s taxikárom, bol trošku problém, respektíve s Uberákom, lebo absolútne netušil kam a ísť kam a je to tu také bludisko, to letisko, že jak celý Egypt. On tu bol asi prvýkrát, si myslím, na letisku. Alebo a to je jedno, ale proste žiadne značenie, nič neviete, keď... Hlasím, že sme na gate. Hodina a minúta. Nemusíme rozmýšľať, z ktorého ideme gate, pretože... Je tu len jeden gate. A to tento, ktorý ani nemá číslo. Bordujeme s nejakým 20 minútovým, možno ani nie meškaním. Nevyzerá to zle. Tak sa dá samozrejme nazvať naloženie do autobusu bordovaním. A nastupujeme do lietadla. 2 hodinky nášho cestovania na stupovačka. Tak sme potajme dúfali, že by to mohol byť vrtuláčik. Je to... Ale... Je to asi ten istý Embraer, akým sme išli aj sem. Je lietadlo číslo 1. Welcome on board. Presná polnoc, pristávačka. Thank you, bye. Cancel the bye. Vítajte. Späť v Káhire, dámy a páni. Ale už je tu trošku chladne. Hovorím Radovi, že tu v Egypte taká nejaká snaha o takú nejakú používateľskú skúsenosť, že prídete do nejakého priestoru a ten vás nejak navedie, že kade, ale že nejaké nápisy alebo... Napríklad odtiaľ sme prišli, hej? Odtiaľ to sme prišli a aby ste sa dostali k batožine, tak musíte obísť tie sedačky a... Keby sme tu boli sami, tak kam, vieš, ak? Dobre, tak to je davová psychóza, že ľudia niekam idú. Možno sa teraz davovo všetci otočia a zistíme, že treba aj s hentými dvermi, hej? Lebo, ako vieš? Ako vieš, kade máš ísť? Nadiaľ to cez východ garáže? Všetci stále dali idú. To sa neuveriteľné. Uľaľa. Stáva sa, no. Kde tu do prdele ideme? Poďme tu na. Rádo sa rozhodol opustiť dávovú psychózu. Lebo máme originál všetky, ktoré nás navádzajú. Ale všetci hneď tady, že ani? No a po ceste pôjdeme. Policajt nás tu poslal, že tuto pôjde shuttle bus. Ale kedy pôjde shuttle bus? Yeah. Možno ráno? Shuttle bus. Oni sú vás schopní tu poslať proste, že tuto čakaj na autobus, ale ide až ráno o 6. Oni sú tu schopní toto spraviť. Hej. Nemyslíš si to? Ja si myslím, že do 3 minút tu bude shuttle bus. Taxikár hovoril, že jednoznačne už shuttle bus nechodí. Verím mu tak na 50%. Možno má pravdu a možno chcel zarobiť. Tak toto sme tu ešte nemali, ano? Červené svetla vpredu na aute. Sledujte to. To je dobré, niektorí nemajú žiadne svetla. Prišiel Boreček a hovorí nám, že shuttle bus pôjde veľmi neskoro.
a že za 10 dolárov výborná cena. Nás vezme na terminál 3. Vezme na terminál 3. Čo je kilometr. Sme išli za 2 doláre cez celú Kahiru a on nás tu chce zobrať za výbornú cenu 10 dolárov. Tam páči sa mi ich vyjednávacia politika. Politika. Mohol nás okúsiť druhýkrát. Povedal, že 10 dolárov to je výborná cena, že taxík v Kahire stojí minimálne 20. Shuttle busíček. Nech sa páči. Zakývame mu? To je rúdové mikiny? Starbucks. Dámy a páni, bratia, sestry, vítajte na termináli číslo 3. Ak vám je toto miesto povedomé, tak áno, terminológiou hry dosiaha sásky by sme mohli povedať späť na štarte, bez široch tisíc. Viac sa to nedalo skovať, neuveriteľom. Ma chceli vojsť asi do dvoch dverí. No, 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 stop my friend, no this way. Dobre, však mi povedz, kadiaľ mám ísť, nie, že tajto sa nedá. A nič nikde napísané, to je proste hrozné. Čo sa stalo, Radko? Stala sa nám taká vec. Vyzeráš byť nahnevaný. Nie, to akože, tak prišiel za nami tu akože zamestnanec, si myslí, že je letiska, kartička, všetko, vysáčka, poďte, poďte, ja vás prevediem, prejdete rýchlo, cez biznis, triedu, vchod a vlastne ten bezpečnostnú kontrolu. A už potichučky šepka, tu nemáš nejaké drobné, daj mi drobné. 7 hodín 20 minút po našom odchode z hotela, práve bordujeme, alebo také niečo, ťažko povedať, čo to presne je. Čo sa nám až trošku nezdá, lebo ešte len 3.38, oblietame 4.40. Čo to bude za lietadlo, ty kokos, keď ideme tak skoro. To bude aspoň triple sedma. Lietadlo číslo 2. 3.47 a my sme už v lietadle. To je strašne čudné, nie? Nemáme zmenený čas na hodlo. Sedíme a čakáme. Radko, ako si na tom? Psychicky? Celkom dobre. Teším sa, že zaviem trošku oči. Ty si na tom psychicky zle, to nechceš priznať už. Nie, prečo? Lebo si už taký akože, dajte mi všetci pokoj. Nie. Len potrebujem zavrieť oči. Dobre, áno. Pristáli. Ale... Jak po žúrke. Rozbitý. Mal krásny záber na východ slnka, ale nenahrávali sme. Dámy a páni, vítajte naspäť v Atenách. Tam je východ slnka. Aký bol let? Let bol celkom dobrý, aj som pospal nejakú tú hodinku. Dámy a páni, vítajte vo svete, kde na záchode tečie mydlo. Kde sa vás pýtajú, ako ste spokojní. Kde fungujú značenia, šípky, čísla. Od teba peniaze bakšiš, žiadne. Že si sa bol vyšťať. Nepočuješ trubenie. A kde teta predáva SIM karty, kde sú nasratí ľudia, že musia byť síce v práci ako no. Colníci. Prečo si sem prišiel k tomuto okienku? Hovorím, ten pán ma sem poslal. Ktorý ukáž mi ho? A toto tiež nemali v Afrike. Okakávačské bankomaty. Normálne také, že... Afrika nikdy více? Nie, ale... 12 hodín, 18 minút. A sme v polovici. Za chvíľočku sa dostaneme na rad na boarding do Budapešte. Lietadlo číslo 3. Airbus 320 znova a zas. A dokonca máme aj mapku, kde sa budeme nachádzať. No, dámy a páni, na nejaký čas koniec lietania alebo prestavočka a ak najbližšie, tak prosím vás do nejakej civilizovanej krajiny ma pošlite, dobre? Alebo... No, takže koniec tretiemu letu.
Toto bol štvrtý, piatý dopravný prostriedok. Rádko, aký bol let? Dobrý, ale málo priestoru v tom lietadle, stále menej a menej. Tešíš sa do dopravného prostriedku číslo 6? Viac ako do lietadla. No, a ideme. Ideme z letiska na vlakovú stanicu. Dopravný prostriedok číslo 6. Myslel som, že pôjdeme metrom, ale tu evidentne metro nejde. A čas? 15 hodín. Pekne. Dámy a páni, vítajte na stanici Nugati. To s mojím kolegom sa nám rozchádzajú cesty, pretože on bude rýchlejšie cez východné Slovensko. Radko, tak čo, zhodnoť nám to trošku z tvojho pohľadu. Bolo to dobrodružstvo, krátko. Niečo nové a ja ďakujem za všetko, čo si pre mňa spravil. Vidíme sa pri nejakom ďalšom výlete a s vami pri ďalšom vlogu. OK. Zatiaľ ahojte a ja pokračujem. Ešte neviem, povieme, aký je čas. 16 hodín, 2 minúty. A stále pokračujeme. A keďže mne to začína pol hodinku meškať, tak sa tu začína odohrávať jeden zaujímavý príbeh a to, že kto bude prvý doma. Tak si dáme preteky. Uvidíme. Prebežne informuje, v jakom si meste a ja tiež a budeme si porovnávať. Jasné. Čau. Vláček máme už pristavený. Nastupovať. Rádko píše, že či už idem, že teraz vyrazil. No my už ideme dlho. 3/4 hodinku. Prešli sme Vác a najbližšia stanica má byť Vyšehrad nad Maroš. Uvidíme, kto bude prvý v cieli. 19 hodín. Môj vlak meška 53 minút. Takže je pravdepodobne, že nestihnem ani prípoj do Trenčína. Takže Radko má výhodu, uvidíme, je to napínavé, 53 minút. Potreboval by som, keby stiahol 2 minúty alebo 3, v tom prípade by som to možno stihol. Uvidíme, čo bude v Bratislave, sme odtiaľ asi, neviem, 10 minút. 14:54, 55 má ísť vlak zo stanice do Trenčína. Ešte sme tak nejaký kus, no. Uvidíme, možno ho počkám. Poďme dúfať. Podľa všetkého to bude 15 minút meškať, takže si to čakal. Vystihli sme naložený. Dámy a páni, po 21 hodinách a 12 minútach som v Trenčíne. Ak sa pýtate na moju fyzickú silu, nie je to bohvie čo. Včera o takomto čase po celodenných aktivitách pri bazéne, vo wellnessku a pri pláži večer sme odchádzali. Takže idem to nejako zvládnuť a doklepnúť aspoň domov. Finálny čas 21 hodín 32 minút. Station! Radko, prosím ťa, aký je čas, lebo ja som to stopol, vieš, ja som si myslel, že už je koniec. 22 hodín 15 minút. 22 hodín 15 minút aj s nájdením kľúčov. Ja sa nachádzam už doma a Radko? Ja som Margecano. Margecani, takže domov ešte? 30 minút. No tak ale veď to je v podstate remíza, dalo by sa povedať. Super. Dobre. Tak šťastne docestuj. Ďakujem pekne, drž sa kamarát. Čau. Píšeme, voláme, nazdár. Keďže ja som ešte zabudol kľúče, tak to takto dopadlo. V každom prípade veľmi pekne ďakujem za dopozerania, za lajky, za odbery, za zvončeky, za komentáre. Ak sa vám táto séria páči, ale ja verím, že áno, lebo proste... Inak pozrite sa, ako má Janka krásne upratané, keď je sama doma. To je super, čo? Keď som tu ja, tak bordel robí furt. To je nehoráznosť. Ak by ste chceli nejako finančne prispieť na moju tvorbu, je to možné a môžete ma podporiť a prispieť tým, kto...
tomu, že budem proste viac tvoriť, že ma to bude viac baviť, že to bude pravidelnejšie, lepšie, kvalitnejšie a tak ďalej. Je to možné na platforme Ko-fi už od 1 eura, jednorazovo, mesačne, pravidelne, alebo hoci ako chcete, anonymne, alebo aj s menom v titulkoch, aj s prístupom k bonusovému obsahu, ktorý je aj z Afriky. Takže a keď si zaplatíte ten bonusový obsah, je to od 5 eur mesačne, tak dostanete prístup ku všetkým ďalším bonusovým videám, ktoré som kedy nakrútil a že ich tam už je celkom dosť. Teším sa na vašu podporu, teším sa na to, že ste dali ten like, pretože každý ten jeden like sa počíta. Je to veľmi dôležité, veľmi vzácne, aby sa ten algoritmus postaralo to, aby to video prešlo ďalej, pretože každý tvorca, a nie len videí, ale hoci čo, keď vytvoríte, tak chcete, aby to ľudia videli, aby mali z toho radosť, aby sa to šírilo medzi ľudí. Takže pomôžte mi tým, že dáte ten jeden like. Ak už nejako inak, samozrejme môžete aj ten komentár, hociaký smajlík, hoci čo pomôže tomu algoritmu. Veľmi pekne ďakujem, Ondrej Volker, konečne doma, idem sa osprchovať, dať kávu, vykákať a všetko proste, ty kokos, ty vole, som na nohách, ja nechcem to ani rátať, čo koľko. Prestupná prievidzu je v ŽS Leopoldov.